Takže ja vás vítam u nového videa zo hry World of Tanks a moje meno je Mihamster618 a vítam vás u ďalšieho nového videa. Dneska si zrecenzujeme IS-7, no a ako som vravel, tak minulé video malo 43 zhliadnutí, keď sa nemýlim, takže veľmi sa vám za to ďakujem a pribudlo mi 3 odberateľov, takže strašne sa vám za to ďakujem. A aj lajky 3, takže veľmi pekne ďakujem. Budem ďalej pokračovať so mojou tvorbou, pretože ma to aj baví, no a podľa mňa aj baví vás. No, dneska máme recenziu na IS-7. Ja popravde poviem, tento tank je za mňa fakt ako dobrý. Sice nehrám až tak často vodko, pretože snažím sa sústrediť na učenie, no ale to je jedno. Takže dneska máme recenziu na IS-7 a poďme na to. Takže IS-7 má 130 mm dielo, čož znamená, že je to dobre, pretože 490 alfa je fakt super, určite je to dobré a toto dielo má aj objekt 705, čož budem aj v budúcnosti mať s týmto tankom recenziu. No, 490 alfa na desiatkový ťažký tank je ako v pohode. Síce sú tam tanky, ktoré majú 750, alebo aj možno, že nemajú, maximálne majú nejak tak 700, takže to sa ešte relatívne dá. Hečka fungujú 640 poškodenie, je to dobré, pretože ja tu síce nejaké tie hečka 1, 2 si zoberte na nejaké tie artinky a grill a aj ostatné papierové tanky, aj na lighta. Takže ideme ďalej. 250, takže penetrácia, 250 penetrácia základná penetrácia 250, čož vlastne je také, že ako dá sa, ale niekedy vám to nestačí. Problém je u IS-7, tak to je penetrácia na Goldo 303, to proste nestačí na Mausy, T5 Heavy, S100 a ďalšie takéto podobné obludy, proste nestačí. Vy potrebujete aspoň tých 330, by sa zistilo 340, ako má objekt 277, ktorý tiež budem v budúcnosti niekedy mať s tým recenziou. Dobre, ale to necháme na potom. 68 penetrácia na hečku, to sa ako relatívne dá. Problém je u týchto APCR-ok, sú to APCR-ka, takže úhol nejaký proste neprejde. Ja ich mám tu na 9, neviem, ako záleží to od vašich kreditov, ako ja som si tu dal 9, pretože nie je to, aby sa mi to zišlo. Takže tak, 13,7 nabíjanie diela, ja tu so 100% posádkou brativé zbraní, nabíjakom a to je všetko. Tak aj zo zúfalství, ale to keď mám malé pečko, tak ja nabíjam, ale so zbonovým nabíjakom, tak ja tu nabíjam 11,11 sekúnd, čož vlastne DPM-ko je 2646, čož nie je vôbec zle, ako určite dá sa. Je to dosť dobré, takže vlastne tak určite ten reload sa dá, ako síce 277 ešte rýchlejšie nabíja, možno na nejakých 10 sekúnd, ale má nejakých 2800-900 DPM, čož vlastne je dosť dobré, ale za mňa objekt 277 IS-7 sú fakt dobré tanky, asi jeden z najlepších ruských tankov. No, poškodenie za minúte 2146, ja tu mám 2646, keď dáte tam, budete to mať dobrú posadku, ako napríklad ja, bonové turbo, tak budete mať o dosť lepšie. Rozptyl 0,4 rozptyl na 100 metrov, to sa ako relatívne dá, je to Rus, takže nič sa nedá očakávať. 2,9 čas zamierenie, tak to sa ako relatívne dá, ako sú aj horšie tanky, takže vlastne tak, ale ako je to Rus, takže ja to chápem a rešpektujem. Dobre, to bolo všetko, takže ideme sa vrhnúť tu na sklopenie diela, to úplne nie je dobré, u Rusov to sme si už zvykli. Minus 6 stupňov sklopenie diela, to nie je úplne dobre, ale dobre, lepšie ako 5, takže stupeň na viac sa hodí. 18 stupňov zdvih diela, to nie je úplne dobré, tých 20 by sa zišlo, takže vlastne tak. Hapka, v základe to je nejakých 2000
nechcem sa myliť, ale pozriem sa, 2400 v základe, ja som sa len pozrel pre istotu, čož není veľa, pretože sú tam stroje, ktoré majú viac, ako sú aj stroje, ktoré majú menej, ale ako je to také, že medzi tým priemerom, že proste v strede ste. Pancier, pozrieme sa na 3D model, Pancier je, väža je veľmi slušná, to musím pochváliť, ako síce raz ma tu natrafili, ale to bolo takto, takže to sa dá pochopiť. Weak spoty sú, ako, ale to je fakt ako nemožné trafiť, ako keby ste boli napríklad takto, tak tu na sú tie weak spoty, ale ako nie. Korba tu na 150 mm, tu na takisto, z boku 100 mm a zo zadu takisto 100. Tá väža je pekná, spredu je 240 mm, z boku je 185 a zo zadu je 94. Takže vlastne tak. Ideme ďalej. Pohyblivosť. No, pohyblivosť je taká, že ako vyzerá to tu pekne, lenže IS-7 je taký stroj, že napríklad viem, že on skoro píše 60 km za hodinu, čož vlastne to je dobré, ale ten stroj ide tak, tak to mám povedať, že ten stroj ide za mňa tak okolo tých 45, ako keď idete dole zo skopca, tak idete nejakých 55 možno. Takže vlastne pohyblivosť je taká, ako výkon motoru je slušný, ale ako dá sa, ale ja by som tam dal ako turbo, neviem, ako nemám úplne ešte plné vylepšenie, ale turbo by som ako, neviem ako, niektorí to majú, niektorí nie, ale asi by som odporúčal. Rýchlosť otáčania korby je také, že ako dá sa, určite sú tu horšie stroje, takže je 7 na tom dobre patrí. Poďme ďalej, maskovanie neriešim, dohľad je fakt skvelý, 400 metrov v základe, ja tu mám 423 so 100% posadkou, bratie ve zbrani, prostorová prestroj, no teda síce tu nemám, ale budeme ju mať, no a mám tu ešte vlastne, a to je všetko. Takže vlastne tak, to bolo vlastne všetko, takže my sa ideme vrhnúť na ten pancier, ktorý vám ukážem za chvíľku. Takže tu je pancier IS-7, vyzerá to fakt krásne, ja keď si tu dám vizuál, tak toto vyzerá. No poďme na to tak, že tu na dole nejakých 230, 230 232, no tu na proste vás každý penetruje. Je to pod pekným uhlom, je to 360, čiže je to pekný uhl, ale potom vás tu na môžu trafiť, čo je fakt málo, 220, 227, proste tu na je to málo, napríklad to vám každý vás trafi, tu na takisto, takže tak, vieš, dá sa penetrovať, ale musím si dať live, dá sa, keď si tu dám APCR-ka, čož je to proti IS-7, ak to navidíte. No, takže tu nám má, ako sú tu nejaké miesta napríklad pod tým dielom 250 mm, ale toto neviem, ako je snadno trafiť, to ešte nikto nespravil. Tu na síce je nejakých 309, takže 340. Objekt 277 by vás asi penetrovala, takže aj ostatné tanky, keď majú väčšiu penetráciu. Táto tuná vec, to je asi ten zamierovač, dá sa to penetrovať, len to je také, že medzi, keď si tam hybrid live, tak ako dá sa to napenetrovať, to je 270 na 266, ale je to až tak nemožné, a ešte zo väčšej vzdialenosti, tak to je skoro nemožné. Takže toto bolo asi všetko. Boky nebudeme pozerať ani zadok, to je všetko tak, dá sa ako ujde. Ale ešte som síce zabudol, to som ešte zabudol, dávajte si pozor, tu na nestrieľate semičku, no tak tu na ako, len dávajte pozor, aby vám to neodrazilo, pretože 280, takže to je vlastne tak. Keď budete strieľať IS-7, nestrieľajte ju tu na, pretože je to také, napríklad keď budete takto, tak proste nestrieľajte ju tu na, pretože to je proste autobahn tu na, takže vlastne nestrieľajte, ale strieľajte tu na presne. Alebo tu napríklad. Takže vlastne to bolo všetko. Rezervný sidescrap ako dá sa, síce ja som neskúšal, ale určite dá sa, ako síce sú tu tieto plochy, čož napríklad tu na tiež nestrieľate, sú tu tieto plochy, čož majú 198, 190, no tak nejak zadok papierový, takže vlastne tak. Takže to bolo všetko a ideme sa vrhnúť na replaye. Takže dobre, tu nám máme vlastne prvý replay, ja nemám úplne najlepšie replay, takže tento by mal stačiť, aj keď som v tomto
replay zomrel, ale to by nemalo vadiť. To sa mi troška zabugovalo, tamto svetlo, takže tá žiarovka, takže tak sa vám ospravedlňujem. No, tu na vlastne som si niečo nastrelal, určite je tu určite ukazuje aj tu ten pancier, že fakt funguje, čož je fakt dobré. Ja dúfam, či tá žiarovka nebude ukazovať, pretože keď áno, tak to nebude fakt dobré, ale skúsim to nejak strihnúť. Takže som to strihol, žiarovka mi tam ukázala, tak som to dal radšej preč, už som to nejak spravil. Takže sú tu proti mne desiatky a deviatky, čož je pre mňa dobré. Určite mapa Redshire, čož úplne túto mapu, na to, že som obranca, tak úplne ako není to až tak pre mňa dobré, ale niečo som si tu nastrelal. Výslednú tabulku bohužiaľ nemám, pretože som zabudol, takže potom na budúcom videu, takže už sa to nebude stávať. Ja som tu ako som čakal, či náhodou nikto nevyleze, napríklad stade, tam kde je to A7, A6, takže vlastne tak. Ja som tu bol, no a čakal som, že či náhodou niekto mi nespotne. Napríklad to, neviem, napríklad STRV, napríklad 103B, Foša alebo tú hviezdu. Ja som tu išiel, chcel som trafiť tú M4. Išiel som, no ale sú tam veľa, sú tam asi 5 ťažkých tankov, takže vlastne nechcem tam úplne ísť. No ale skúsil som to. Svietim, takže niekto ma spotol, podľa mňa ten light, ktorý tam bol, tá mantikora. 50Bčko, tak som po ňom strafil za 512, určite pekná rana. Prebijam. Ten reload je ako v pohode, ako mne to nejak nevadí, takže vlastne je to v pohode. A Foš ma trafil. Dostal som ďalšiu od Foša, ďalšiu, ja som nejak cúval, ešte mi jednu dal. Ma baucol a ma baucol. Ja som tam skúsil ešte jednu streliť, možno, že som mu trafil, neviem, ale mne sa zdá, že asi áno. Dobre, cúvam, už tam nepôjdem, pretože viem, že je tam ten Foš a môže mi kľudne dať aj za 1000. Ja idem rovno. Som chcel povedať na tú ľavú, ale idem rovno. No a tu idem pomôcť tej M103. Je tam AFAS 1, no a sú tam ostatné tanky. M103 mi káže, aby som išiel preč, tak ja idem, pretože nechcem zomrieť. Ja idem tu nahore, či náhodou niekoho neuvidím. Je to tá mantikora. Skúsil som tam ísť, ale môže byť tam napríklad niekto schovaný tam na F5, F4, takže radšej som to nechcel riskovať. Je tam aj fáza 1 na 33 životov, ale ja som tam označil na F5, či tam náhodou niekto nebude. Ale bola tam hviezda a Kravangen. Tak ja som trafil tú hviezdu za 441, to bol low roll, ale nevadí. Určite to dielo je dobré, ako na to, že to je Rus, tak ja ho chválim. Kravangen, dám mu jednu, to som mu dal, neviem za koľko, ale podľa mňa som mu dal, to už je jasné. Je to 1-3, čož vlastne prehrávame, takže nie je to úplne dobré, ale ono to aj tak neskončí dobre, takže vlastne pretože ja som zomrel. Schoval som sa za kameň, potom som čakal, že čo bude ďalej, či náhodou niekto nespotne, alebo neviem, uvidím ešte. Čakám. Tam je tá 95 a tam je 50Bčko. No 50Bčko som
nezabilo za 442, tu je ďalší low roll, ale nevadí, ako určite dám, raz som dal aj za 600, takže ja som spokojný. Škoda, že som nezabil to IMX Space a Bčko na jednu ránu, to je fakt veľká škoda. Je tam T95, ja som nechcel riskovať, pretože inak by ma tá hviezda trafila a spotol som sa, takže už ma každý vidí, tam je to Kramagon. No a túto ranu som nepochopil. Túto ranu som vôbec nepochopil, ale sa ďakujem RNG, proste nejak som ho zázračne zabil. Ja som dával informáciám toto spojencom, že na F9 niekto. Tam je 257, no a ona pušuje, takže vlastne tak, je to 6-6, takže zatiaľ je to vyrovnané. Ja idem sa tam pozrieť na to Foša. 2318 toto mám nastrelených, čož úplne nie zle, to už je hneď ako dobrá hra, ako pre mňa stačí. Tu nás som čakal. Foš, som svietil, tam bol Foš. Ja som tam jednu vystrelil, bohužiaľ som ho netrafil. M103 mi káže, aby som odstúpil, tak ja som odstúpil. Určite takáto mapa s týmto tankom nie je až tak dobrá, lebo ako na to, že som obranca, tak úplne nie je to až tak najlepšie. No, ale to už ako, je to také, že čo sa dá s tým robiť, ale dá sa zahrať hra. Tam je 257, ona bola za tým kameňom, svietím, pretože 55 ma spotlo. No a ja som čakal, že čo sa bude ďalej diať. 3 minúty do konca. Inak potom vyhráme. Musíme len udržať, ako sme. Takže ja len čakám, že čo bude ďalej. Na HPčka to je, viacej majú nepriateľa. Nepriateľ má viacej HPčok, takže ja čakám. A tu na 257 asi pôjde. Tak ja som tam jednu skúsil, netrafil som ho, on ma tiež netrafil. Za 440 dal mi hitom. Keď sa môžeme pozrieť, áno, dal mi hitom. M103 písal, že budeme pripravení reštartovať cap, takže vlastne ja som bol na to aj pripravený. Ako mal som dosť HPčok, ako síce nemal som dosť, bol som v polovici, takže musel som sa jedine kryť. 2 minúty do konca. T95 move, ona sa musí proste pohnúť 257 takto je na G1. Takže ja som išiel tu na, či náhodou tu nikto nebude, ja som teda tu čakal. Ja som tam išiel minúta a 30 sekúnd do konca. Obsadzujú nám cap. No a 55 sa tu zjavilo. Vyliezlo, dostal, ja som sa spotol. Išiel som tu na, či tu náhodou niekto nebude. Minúta do konca. A ja som spravil tú chybu, že vlastne som sa otočil, no a bohužiaľ som dostal od hviezdy za 919, mohol som aj horšie dostať, takže vlastne tak. A tu nás som už skončil. Tu nás som už proste skončil. Tu nás som bouncel 257, zbytočne som ho trafil. No a tu nás som už skončil. TPčko ma zabilo.
No dobre, takže to bolo všetko. Určite replay, ako dá sa. Um, no a asi toľko som chcel. Na budúce video budem sa snažiť dať aj výslednú tabulku, pretože som zabudol, takže sa vám za to ospravedlňujem. No tak dobre, ja dúfam, že či sa vám video páčilo, keď áno, budem rád za like, odber a komentár. Určite je to dobré, že mám mikrofón, ako ja som rád, síce mám požičaný, ale v ďalšom videu tiež ho budem používať. No a keď sa vám táto recenzia páčila, tak budem rád za like, odber a komentár, to už som vravel, a my sa vidíme u ďalšieho videa, takže zatiaľ čaute.